Hej, dobrý deň. Dobrý deň, dobrý deň. E, dneska e, začneme takto, že Gekačkom mám tam pár replayov, tak to spravíme, dneska to zbúchame spoločne. Začneme kekačkom, e, myslím si, že podľa e, e, záverečná obrazovka muselo sa hrať príjemne. E, každopádne ďakujem pekne za posledný zase replayov nejakých, Nás došli po nejakom čase, e, také uverejniteľné, takže Dneska, dneska, to bude jedno video za druhým. A, každopádne, toto je Lord Fiesco s GK, -čkom. mapička je Atlantic, takže fajne. Mapa dobrá. Mapa je taká poloakčná, sa s ňou robiť veľmi veľa veci. Ja som veľmi zvedavý, čo sa to teda udeje, pretože GK je super na sekundárky, pokiaľ sa k ním dokážete dostať a pokiaľ vás ne nemá, to do 5 krát nezrušia, takže vtedy je to, vtedy to GK má akože hodne, hodne veľký potenciál. A pokiaľ niekto hrá GK na presnejšie delá, že nie je sekundárka a sekundárky má fakt len ako tú, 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 tú sekundárnu výzbroj, že ne, nemá ten build postavený len na sekundárky, tak samozrejme by ako to GK dokáže niečo aj natrefať normálne. Vidím, že Lord tu strela hečka normálne, kokos, tak to som nečakal to, že ich mal nabité, neviem, či čakal na DD, ale prvá pr slova hečka mi letela. Na tú repu, medzi tým mu samozrejme nakúpil. Pekne, aspoň ohník a 5000. GK bohužiaľ ťahá v týchto, ako keby fajtoch na veľké vzdialenosti za kratší koniec, pretože... A GK na bližšiu vzdialenosť samozrejme mu veľmi pomáhal ten Turtle Black kde, kde fakt dobrocajdu do GK Citadelu ne neviete narvať. Možno, možno, to prejde pod prednými delami, pod tým špeciálnym uhlom, ale to nebudeme teraz rozoberať. Každopádne GK práve dostate teda z vrchu, takže ono práve na veľké vzdialenosti trpí na to, že jednak má ma malý dostal a jednak väčšina lodí práve dopadajú granáty, ako keby nie priamo kolmo na Brodside, ale, ale povedzme, že z vrchu na tú palubu a cez tú palubu potom z toho vrchu fakt to ide je to citadelovateľné. Takže jemu veľmi práve nesvedčí, ako keby prestalovaný s na veľké vzdialenosti, GK je fakt lepšie na bližšie vzdialenosti, brawling a všetky tie akože mechaniky hry, ktoré mu veľmi, veľmi svedčia. Samozrejme presne kvôli týmto mechanikám hry je potom veľmi dobrý práve ten sekundárkový build, ktorý je ešte podporený. Len bohužiaľ sekundárkový build veľmi trpí práve, práve na, te, na, ten, na tú vec, aby som sa vykokdal správne už dneska v nedelu. Takže v podstate vy sa k tým sekundárkám musíte reálne dopracovať a Není to úplne najjednoduchšie v podstate dopracovať sa k sekundárkám, určite nie v prvých minútach hry, kde animácie sú úplne fulloví. Kde v prípade, že vy tam teda sa budete snažiť dostať nejakým zázračným spôsobom rýchlo rýchlo dopredu, aby ste v prípade na maxovaných sekundárov cesty, čo, čo sú so ako 12 km, tam prišli, tak to je tak krátka vzdialenosť v podstate od enemákov, že vy by ste boli určite prví vpredu, dokonca ešte možno vo väčšine prípadov pred vlastnými dedečkami a poznáme také prípady, kedy sa tak dialo v minulosti nebudeme menovať od Alberta, ale, ale v podstate uh, to sú proste samovražedné doslova akože pochody po tej mape. Uh, v minulosti ešte aspoň fungovalo to, že dedečko vás dokázalo zasmokovať a ten smok fungoval úplne v štandardnom režime v časoch, keď teda tak fungoval, že pokiaľ ste sedeli v smoku aj s bitevkou, tak v podstate vás nebolo vidno, absolútne vás nebolo vidno a kto vás chcel rozsvetiť, musel mať radar hydro alebo v podstate dosť na 2 km, inak vás v živote nikto v smoku nevidel, aj napriek tomu, že ste byte, ktorá ťa pálila. Takže vtedy áno, vtedy ten zmysel toho pušovania s gekačkom do a podporovania dedeček ako, ako bol využiteľný, hej, keď ste mali niekoho spolupracujúceho, ale, ale aj tak dnešný, dnešný spôsob hrania na sekundárky je, je fakt skôr o tom, že si musíte doslova do písmena, akože najprv, najprv tých enemákov trošku požužľať z tej vzdialenosti, nakoľko GKčko samotné má oveľa menší dostal ako a väčšina BTV, ktoré proti nemu budú stať a budeme sa vyhľať len o bitevkách. Dokonca tie križníky, ktoré sú robené na tak majú niektoré oveľa väčší dostal ako, ako, samotné GKčko. Takže vy musíte aj tak proste ísť k ním bližšie, tak či tak. Uh, toto je práve tá vzdialenosť, kde to vidíte, kde je to ako tak plus minus autobus medzi 15-20 km. Je to také fajn v prípade, že nepoužívate dokonca legendár, ktorý vám to ešte skracuje. Uh, tak dopišľa trošku jednemákov a, a skôr sa snaží tie sekundárky používať tak nejak rozumne podľa priebehu bitky sú mapy, kde kde to GKčko dokáže sa v podstate vorovať niekde po priskalách. vie odtiaľ strieľať, vďaka tomu obrovitanskému 6 km hydru dokáže fakt rozsvietiť toho šialene veľa. A, a tým pádom je, je až taký, taká obrovitánska bariéra, jak v pánovi prstenu ten Gandalf, ktorý tam došiel a povedal You shall not pass, akože tady neprojdeš, tak tak nejak to gekačko fakt pôsobí ako taká obrovská zadka na niektorých mapách a dokáže tam stať fakt od začiatku hry a úplne v pohode si to tam dokáže ošefovať, pretože vážne ani dedečka nechcú ísť na gekačko, kvôli tým sekundárkam, v prípade, že sú robené vrátanie manuálov, vrátanie hydra, Ty od ten dedečko vieš na 6 km vopred, tieto ropeda proste bude, vidno, bude vidieť každý, kto teda pôjde. Takže Jakože sú momenty, kedy sa oplatí ísť dopredu, alebo mapy a miesta, kde, kde viete si mierne pušnúť a viete sa tam niekde zacpať a počkať si doslova postrašiť jednom ako a medzi tým používať tie diela, prípadne, prípadne, niekoho nachytať, keď dojde niekto bližšie, tak tými sekundárkami ho trošku pokrájať. Potom ale väčšina prípadová situácia je práve taká, že skôr si ich takto dokrájate zo zadnej, normálne štandardne ako normálna štandardná bitevka, ale pôjdete kústok bližšie kvôli do strelu a budete sa ich snažiť proste pižľať jedného po druhom a tie sekundárky si doslova necháte ako bonus, pokiaľ máte sekundárkový build na nejakú tú záverečnú fázu hry, kedy, kedy, kedy možno tie animáci budú nutení do vás pušovať alebo vy do že tam už je to potom úplne evidentné, že tie súboje sa budú diať na, bli na bližšiu vzdialenosť. A vtedy v, te v tom prípade tie lode budú nejako už do dokúsané, takže tie vaše sekundárky o to viacej budú spôsobovať alebo o to väčší rozdiel potom prinesú v tom vašom súboji vy versus iná loď. Hovorím, vždy je to individuálne aj podľa tej samotnej hry, pretože uh, nie, nie vždy a nie za všetky okolnosti je to úplne jednoduché v podstate. Uh, určite si môžete odo mňa pozrieť, pokiaľ sledujete moje videá, určite vám odporúčam, toto bol krásny výstrel do Ragnara, hodne to dobre to tam padlo, toto bolo výborné. Určite vám odporúčam pozrieť si uh, hru, ktorú hral Nixo od nás a hral to a teraz mám taký dojem, že s Pomernom. Tak s Pomernom zrovna tuším na mape, a teraz neviem, či to boli Shardy, lebo ktorá to bola mapa. A tam je úplne presne ukážka toho, akým spôsobom sa dá s deviatkou nemeckou lodou, ktorú mal urobenú na sekundárky, ako, ako presne sa s ňou dá doslova využiť to, keď tie nemáci idú do vás a jak šialene dobre proste využil celú, celú tú palebnú silu tej lode. Tam, tam tako to je jedno fakt z tých, Najbrutálnejší videí, kedy to nixo úplne do poslednej kapky, to bolo ako úžasné, preto hovorím, že pokiaľ, pokiaľ niekto sa nevie proste rozhodnúť, ako správne hrať na tie sekundárky a si hovorí, že a, ja to postavím celé na sekundárky, ale mám strašne krivé dela a neviem potom nič trafiť, a s tými sekundárkami sa dopredu len tak nedostaneš, a hlavne nie, ako sme hovorili od začiatku, tam to je proste absolútne celé zle, tak tým pádom... I to je to jedno z tých videí, ktoré maximálne odporúčam, aby ste to ľudia pozreli. No a teraz nastala situácia, ja si hovorím, že, že kde vlastne mu to prinieslo, zatiaľ strieľať celkom pekne, musím povedať, že mu to pekne lietá, ale teraz nastala situácia, ktorá je pre GK úplne ideálna, ide cyklón. Ide cyklón a keďže ide cyklón, tak kámo, to je, to je na GK úplne jak stvorené, pretože v cyklóne je dohľad na 8 km. GK má sekundárky cez 12 normálne v štandarde, akože pokiaľ to ľudia majú postavené a, hydro máte na 6, to znamená, vy tam máte 2 km, pokiaľ nevidíte ponorku alebo dedečko, ale čokoľvek je v tom, je vlastne v tom cyklóne, čokoľvek vás vidia, není to dedečko alebo ponorka, tak automaticky sekundárky ho tam začne šupovať. Tým pádom nemá šancu žiadny križník ani bitevka vás obstrelovať zo vzdialenosti veľkej a hlavne vás nemôžu dovtedy upaliť, kým, kým pridete, lebo teraz samozrejme v cyklóne sa spotujete jeden s druhým navzájom. Je, takže toto je pre Gekačko absolútne ideálna vec, ideálna vec GKčko mať v cyklone. To je také, také isté niečo ako napríklad do Moskva alebo akýkoľvek radarový krížnik, ktorý má fakt demoin. On si dokáže vďaka, vďaka práve cyklónu rozsietiť tie nemacké lode aj na tú vzdialenosť toho radaru a, a práve tie lode nemajú šancu ho vidieť, lebo ako náhle vidíš len na 8. Radar máš v prípade demona na 10, v prípade Moskvy na 12 samozrejme. Uh, tak tým pádom, Je, jeden má proste rezerv 2 km, druhý dokonca celé 4 km, kedy môže do vás beztresne počas toho trvania radaru strieľať. Takže ja, tam sa to proste prejaví. Montana do mm, bez, bez citadelí. Lord Fieske mi poslal aj postavenie kapitána. Aj všetkého, nemá ho zameraného manuálne. Takže ja som si nepozeral to nastavenie, ja som to len zobral ako screenshoty, ale vzhľadom na to, že manuálne ho nenastavoval, alebo tam práve tie sekundárky, tak predpokladám, že aj podľa tých niektorých výstrojov, že toto teda nebude postať na sekundárky. Sa rovná si pozrieť na ten screenshot. Tak ako vždy hovorím, že, že snáď, tí, snáď tí ľudia nemajú v podstate, vždy používajú protiponorkové lietadla, len tak pripomínam Golden Love je práve tá trida, ktorá má ktorá má restriky, ako špecialitku. Takže toto neboli protiponorkové lietadlá, ale úplne bežné normálne lietadla s drpom hečkový bomb. Ja sa idem rýchlo prekliknúť na to, čo teda v postaveného kapitána. Din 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 din. Kde máme? Tu máme kapitána. Kapitán má dokonca 19 bodov a není robený na sekundárky. Hmm. Tak dobre to vidím, že tie sekundárky na manuálne prepína, takže toto není normálne sekundárkový blúd na kikačku. Ja som to tak nejak šípil a tušil už podľa toho, akým spôsobom tam tie granáty v niektorých momentoch lietali, že idú moc presne, že pri sekundárkach samozrejme a ten modul na dispreziu v minus 7% vynechávate a je to hodne hodne viditeľné hlavne na tej vzdialnosti 17 alebo 15 plus km ako tie granáty letajú takže toto je GKčko robené priamo akože na úplne štandardnú bitevku so štandardnou palbou hmm. to sa ešte idem rýchlo pozrieť na tie moduly pretože kapitána som pozeral a mi poslal aj moduly áno je tam, je tam legendár a je tam disperzia minus 7% klasicky na presnejšiu palbu takže, takže v podstate je to taká, taký polohybrid build, pretože zrovna legendár posiluje práve sekundárky. Sice hlavné batérie to je pravda, rýchlejšie prebíjanie, ale, ale, aj tie sekundárky, on sa celkom potom hodí práve s tým... Uh, bože, a teraz mi po, povedz, normálne ma napadol Lillehammer, neviem prečo ma napadol Lillehammer. sa som hovoriť o Lillehammeri, ale úplne o niečom inom. Toto je, toto je moment, kedy by tie sekundárky byť manuálne kámo, by tu proste spôsobovali obrovský, obrovskú akože neduch. Ne Uh, to bolo 9.12. Hm? To, je, to je celkom príjemné. Toto, toto, sú, toto sú situácie, ktoré keby mal manuálne sekundárky v tejto chvíli a plus s tými skillmi, ktoré tam existujú, tak tými manuálnymi sekundárkami by ste teraz zažili, čo by u s tou republikou, pretože Repa je zrovna jedna z tých lodí, ktorá by na to drpela spôsobom viac ako brutálnym. A Lord mi napísal, že inak ako akože som sice je Yoda, ale akože nakoniec to tam popadalo. Toto utopil doslova tie granáty. Vidíš? Sekundárky nezamerané, bohužiaľ, 13 hpeček. To je vieš, to je ten brocaj, čo ti proste repa, repa ti tam nenarve citadelu, ona ti ju nemá kadeľa narvať. Teraz skončia padla citadela do, do tej repy. Kámo, to je proste jazda. Hovorím, toto sú situácie, kedy by sa hodili aj tie manuály. Výborne, zvládol to. Ostalo mu neskutočných 24 HP, no lol. Lol, mama. 24 HP mu zostalo. A v úvodzovkách len 162 sekundár v trafení. Na to, na to, koľko ľudí mu došlo, akože doslova, že na close a ešte je tam... ešte je tam cyklon, tak sekundárky by to sekundárku bol, tak urobiavala veľa teda väčší damage. A teraz by som si celkom pozrel porovnanie škoda, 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 že niečo takéto nefunguje a nejde to, nejde to vlastne spraviť za normálne okolností. A nedá, nedá, sa veľmi vlastne pozrieť rozdiel, že ako by tá bitka bola vyzerala, keby tam bol úplne iný build, že či teda ho práve nezachránil ten build, ktorý mal práve proti horeniu a ten štandardný byte v karsky na prežitie. A že či by náhodou doteraz viacej nezhrlal, ako, ako, by dal damage. Ale určite viem, že by ich ustrelal rýchlejšie vďaka sekundárkám. To určite áno, na druhej strane zase tie granaty nelietali zase úplne super presne v podstate. Takže je to také otázne, čo by bolo skôr, slípka alebo vajce, ale... Uvidíme, či tá ponorka bude, či, či prešla tá ďalka ďalka diel malá, alebo prečo len cel... na jeden. Išla hm. rýchlejšie. Je to, je to, je to taký akože celkom pekný uh, spôsob. Hm. Myslím, že to už ne, to by nemalo zdvihnúť. Myslím, že tie torpeda to z také vzdialenosti nezdvihne nad hladinu. No. Spojenie zečkový. Ponorka trafená. A... Nepamätám si, či prežil alebo zemrel. Každopádne, mohol mať krakena v tejto chvíli. Hm? A tak po tej plnevke išli viacerí a teraz mu tam ostáva posledná lietadlovka, to je Na ktorého tam poluje všima v strede mapy. Majú 966 bodov. Každopádne... Tie gikačka väčšinou... Aha. Týpek mu napísal, že ja som... Že normálne som ospravedlný za to, že vlastne si všimol, že mu vlastne vyžral krakena. Že nevšimol si to. Ja musím povedať, že napriek tomu, že to nebol klasický sekundárkový blbná na gikačka, že to bol taký taký skôr normálnejší build, že gekačko postavené a klasická výtevka, tak výsledok je super, akože 264 kg, možno sa pre niekoho nebude zdať ako keby tak strašne veľa, že však ako väčšinou sú to krakeny a 6 kg a 300 000 damage. No ale tá tabulka hovorí jasne o tom, že má 3200 base expo, čo znamená, že hodne poťahal, ako keď máš 3000 base expo, tak si hodne niečo dobre zahral. Samozrejme to isté tá Šima, to ako, ako podľa tej tabulky úplne evidentné, že proste GKčka a Šima to vyhrali hru. Um, takže super. Vampire uh, povedal, že mu vyžadoval teda Krakena, že nevšimol si, ale veď OK, tak či už by tam ten Kraken bol alebo nebol, tak ono je to v podstate o tom asi tak veľmi jedno. Každopádne veľmi pekne zahrané a ja musím ukázať ten build na kapitána, pretože to je to, čo sa si ľudia budú, že aký teda ten build bol, tak bol takýto to znamená štandardne, štandardne, kapitána, pokiaľ robíš, tak robíš kapitána celá táto lajna dole a potom takéto veľké oko robíš. Toto je doslova build na prežitie, pretože to je minus opravy, minus oheň, toto je väčšia proti obšivka, um, menšie horenie, menšie fladingy, plus jeden heal, menší spod a, a nemôžeš mať 4 ohňa, minus 10% šanca na zapálenie. To znamená, takto, toto oko ti urobí 19 bodov ostávajú ti 3 body. Na väčšinou samozrejme, ktorom bodom sa pridáva adrenalin, to vo väčšine prípadov a máš pokoj. Asi 21 bodový kapitán, úplne vybavený na celú, na celú bitevku. A štandardný, povedzme, akože sekundárkový bod sú práve tieto dva skvíli, 3 a 4 body, to znamená, tam by si musel obetovať buď spod, alebo tam obetuješ práve väčšie horenie, alebo ten adrenalín k tomu sa práve ale vždy hodí, takže väčšinou v podstate to robíš fakt akože do, do tých manuálnych sekundárok. A do toho pokiaľ tam máš nie Jutlanda, ale toho druhého. <rý> Normálne snáď neviem spomenúť, no, zabite ma. Lieutenant, jak sa volá? Ten, no ten nemecký špeciálny, ktorý má práve, že keď trafíte ešte aj sekundárka, Mino nevadí, vy viete, o kom hovorím, ja si fakt, ja som debil, na nech sa to teraz. Lieutenant, nie, Lieutenant, niečo, Lutens, do piči, Lutens, Lutenca, Lutensa, kokos. No, nemám dopiť tú druhú kávu, ale asi to na mňa ja musím dopiť tu druhú kávu. Pokiaľ máte Lutensa, tak Lutens vám to ešte znásobí, takže sa to práve oplatí a ono poslá moduly Fiesko. Takže to je to, čo hovorím, že tu je práve modul na miesto sekundára, v prípade sekundárkoho modulu sem dávate sekundárky a na konci môže byť samozrejme práve tento legendárny modul, no ale práve v prípade, že chcete hrať na normálnu bitevku, tak sa dávate presne toto, Tu presne zamerania palby, tam je minus 7% disperzie, ktorá je ale fakt viditeľná v tej hre, pokiaľ streláte proste nad 15 km, je vážne, aký rozdobok ktorú lietajú. Ďakujem, je to hodne viditeľné podľa toho, ako letia tie granáty, takže Stáva sa to trošku inak s tým minimálne jedným modulom a úplne ten kapitán má, má poprehadzované skily. Práve, práve to je tá strana, že ty máš vo väčšine prípadov a veľmi silné sekundárky, ale musíš sa k nim dostať, ale vlastne trpíš potom na tého, netrpíš na všetko ostatné. Takže to je také otázne, že musíš vedieť správne potom použiť tú vlastnú ľudia, tu je veľkú silu na to, aby tie sekundárky, ktoré si, sekundárky, ktoré si tak strašne prebustil, aby sa k nim vlastne vôbec dostal, aby potom stihli niečo v tej hre spraviť, takže toto je taký štandardný build na GK, keďže tam 3200 base expo, tak ako proč by ne, je to také niečo iné, ako keď človek dojde sekundárkym a potrhá každého na Nemcovi. Takže Fiesko, díky moc za poslanie replay, snad sa nám to páčilo, snad to máte takto pekne ukázané s kapitánom aj aj modulmi, za čemu teda ešte raz ďakujem, že takto pekne poslal tie screenshoty všetky a snad sa nám to páčilo a bolo to, pek, bolo to hodne príjemné, vidíte, že žiadna veda v to nebola takže dá sa fakt zahrať aj extrémne načtadne a pomerne ľahko. <kým> no a my sa počujeme v ďalšom videu, prípadne pokiaľ chcete mi poslať vaše video z nejakej fakt dobrej hry, vidíte aké videá podobné dávam, takže keď máte niečo podobné na sklade niekde z aktuálnej verzie hry, samozrejme tie staršie bohužiaľ prehľad nejdu, na môj e-mail prosím vás gmailkom. tam pošlite replay so screenshotmi a ja vám to velice rád nakomentujem uverením, takže díky moc za pozeranie a ja sa idem vedomať v ďalšom videu.